Každý chápe, že Ukrajina je dnes testovacím terénom a tamojší vývoj určitým spôsobom určí, ako bude svetový poriadok vyzerať v budúcnosti, citovala Lukašenka bieloruská tlačová agentúra Belta. Najväčšie jadrové mocnosti, aj keď nepriamo, v skutočnosti bojujú na svojom ukrajinskom území. A nie nepriamo, poznamenal prezident Bieloruska. Ukrajinská vláda sa priklonila k dohode so Západom a výmene zbraní za životy Ukrajincov, vyhlásil Lukašenko. Je bolestivé to vidieť, ale oddialime to a pozrime sa na to, čo sa stalo filozoficky. Kto sa stal silnejším v tomto novom kole konfrontácie medzi Západom a Východom? Kto? My nie. Oni tiež nie. Všetci doterajší ukrajinskí prezidenti podľa Lukašenka okradli svoju krajinu. Len o tom premýšľajte, prosperujúca krajina s úrodnou pôdou, ktorá obsahuje polovicu Mendelejevovej periodickej tabuľky, 2 moria, bane a priemyselných gigantov. Kreatívny a pracovitý národ. Pokojne žite, radujte sa a zbohatnite. Oligarchovia a ľudia pri moci sa chopili všetkých zdrojov, dodal Lukašenko.